Čaute, dneska nové videjko a máme tu ďalšiu ochutnávku. A dneska tu máme tieto táriš sušenky, brácho. Kúkajte, jahoda, vanilka a citrón. Ako prvé si dáme citrón, hej, citrón, takže tak to vyzerá. Sú produkty od Táriho. OK, vonia to môžete vidieť. OK, to sa dá rozdeliť úplne na malé kúsky, ale dobre. Kokos, ja som sa tu strašne zasral. Počkajte. Extrémne. Teraz prišiel zo školy som prišiel. Som tu popravde asi iba 10 minút, ale ideme na to. Ja mám čo tiež citrón. To chutí to dobre, hej. Citrón, tak trochu také krémovosti. Neviem, ak sa to povie. Nie vanilka, ale taký sladký krém. Tak to chutí. Je to dobré. Akože má to tam takú chuť, ale dosť slabú. Skúšam si dať takúto dvojitu, hej. Nie je to až také dobré. Ale akože... Má to nejakú chuť. Citronovú. Ale akože nie je to najlepšie. Myslím si Tári, že to bude lepšie. Tári, když toto videl, tak som si myslel reálne, že to bude lepšie. Ďalšie si dáme vanilku. Sorry. Ideme na to. Vanilka podľa mňa bude najlepšia, si myslím. Myslím si, hej. Lebo vanilka bude proste jahoda a citrón, no. Nebudeš také dobré. No to ešte dá jahoda. Furt tu mám toto, 3-4. A dám si to vanilku. Je to dobré. Je tam vanilka, že ten krém taký, neviem, ak to mám povedať. Je tam taká prichuť, ale si dám trochu, no, taký ten krém, ako keby mliekový krém. Taká chuť nejaká, alebo, no, čakajte. Je to dobré, ale niečo také tomu chýba. No, nie je tam úplne tá výrazná chuť tej vanilky. A to by popravde mohlo. Takže to by to bolo to najlepšie. A zo všetkých si myslím, že to bude lepšie. Dám tomu asi, už som ohodnotil to citrón, lebo ten citrón by som dal 6-10. Zase by tá chuť mohla byť výraznejšia. Vanilka tiež výraznejšia. Vanilka by som dala aspoň takých 7. A ideme na poslednú jahodku. Drobneninky, ale maminky. No dobre. Kokos, tak to vyzerá zatiaľ na desku. Extrémne to vonia, dobre. Rád to chutí ako nejaká umelá, no, vonia. Ešte som to nemal, som sa iba pomýlil. Vonia to ako nejaká umelá jahoda, ale kúkajte, aké je to cool. Je tam ten krém, je tam výrazná jahoda, veľmi výrazná. Nejak veľmi, ale reálne dobre. Kokos. A to zatiaľ sa buduje u mňa najviac. To je proste dobré. Nemám slov. Najlepšie zatiaľ. Sme dneska mali. Dám si ešte.
Dobre. Teraz skúšam spraviť mix, hej. Berem tento citrón. Máme citrón. Jahodu. Ešte vanilku potrebujeme. Ideme na to. 3. Poberiem si ten sačok na to. 3, 4. To nie je také dobré. To nie je ešte dobré. Takže je tam cítiť najviac citrón a jahodu. Tá vanilka tam skoro ani není. Akorát cítiť. Ale... Je to dobré. Ale najskôr to všetko dajte like, beraču.